Útorok 7:00 byt. Analytik Otto. Zas ten budík. Mal som zaujímavý sen, len už si nepamätám o čom. Nechce sa mi vstávať. Zaspal som. Musím sa rýchlo obliecť a utekať do práce. Tak, kľúče od bytu, doklady, kľúče od auta, mobil. Zaspal na ceste ako vždy. To vodiči, katastrofa. Aj ten predo mnou. Tieto trápne nápisy vzadu na autách. Že babi v aute. A pritom tam je rodina s deťmi. Ohnite. Predbehol som ich. Ďalší. Pohni. Máš auto zlatej farby, ale nápis jazdím pomaly, jazdím bezpečne. Skôr by som v tvojom prípade dal nápis stojím na mieste, stojím bezpečne, ty chmulo. Pohni sa, je zelená. Musíš ma počuť, keď máš otvorené okienko. Tak ti poriadne zatrúbim. Si sa zlakol, čo? To mám klakson z lode. Tak sa už pohni. Ďalšia červená. Hej, blbeček, vráť sa späť do školy. Tu keď ješ normálne, tak máme chytať zelenú vlnu. Ale nie, my vďaka tebe stojíme už na 3. červenej. Hňub jeden. Čo sa otáčaš? Dopredu sa pozeraj. Má zelenú. Tak nič, predbehnem ho cez plnú čiaru. Takto nedojdem do roboty ani do obeda. Tak, jasné, ešte, že máš na prednej kapote toho tigra. Daj si tam leňochoda, idiot. To snad nie je možné. Ďalší pribrzdenec. Ak vidíte tento nápis, ste moc blízko. To si ho mal dať radšej spredu auta. Nikto by ho nikdy na žiadnej križovatke nevidel. Tak ideš pomaly. Ešte tam tá zákrutá a už som v robote. Čaute. Áno, meškám. Idioti na cestách. Či to nie je skôr tým, že som zaspal? Ako ťa toto napadlo? Ja a zaspať? Nikdy. Že mám každú topánku inú? To nám ráno nešla elektrika. Tak som dobre nevidel. Dám si kávičku. Eňa, ahoj. Kde je stroj na kávu? Práve ho čistia? Tak si dám instantnú z osáčika. Fuj, ten humus? Tu je ešte taká iná. To nemám radšej piť. To je stará. Nie je to jedno. Potrebujem sa naštartovať. Toto je ešte horšie ako tá instantná. Už som definitívne nabudený. Či mám tu prezentáciu na dnes? Jasné. Robil som na tom do noci. Kde ju mám? Nech si ju pozrieš? No, tak to viem úplne presne. Na stole. Že tam nič není? Určite je na stole. Ale u mňa doma. Že čo budem teda prezentovať na porade? Počítači rýchlo takú vytvorím. Aj tak to nikto nepočúva. Dám tam dáta z nejakej starej. Tak. Vytlačené. Čo robíte pri tom okne? Kažte? A čo pozeráte? Prišiel nový šéf? Ten v tom zlatom aute? S tým tigrom na kapote? Sakra? Že včera z inej pobočky vyhodil 2 ľudí? Chlapi, nemáte tu náhodou žiletku? Že či elektrickú alebo ručnú? Daj mi elektrickú, to bude rýchlejšie. Tu máš doma? No tak mi daj tú ručnú. Aj tu máš doma? Tak na čo si sa ma pýtal? Eňa, nemáš žiletku? Máš? Tak mi ju rýchlo požičaj. Nepýtaj sa na čo, čas sa kráti. Pekná ružová. Ale čo už?
Rýchlo do kúpeľne. Tak som späť. Ďakujem, Meňa. Že som na tvári dorezaný? Vážne? Čo si tou žiletkou robila? Holila si nohy? A to čo ti tam rastie? Ostnatý drôt, alebo čo? Takú tupú žiletku som nevidel nikdy. Miňo, vyzleď si košelu. Že radšej nie? Že vám to všetkým stačilo na firemnom večierku? Vydržíte to. Vyzleč to a tu máš moju červenú. Čo sa tvárite? Že máme každý inú veľkosť? To je teraz jedno. Samo, daj mi svoje okuliare. Že bez nich nebudeš vedieť čítať? No, to mi požičaš iba na poradu. Potom ti ich vrátim. To máš iné popolníky. Ak ich budem mať dlhšie na nose, rozdrvia mi nosnú prepážku. Ako vyzerám? Tak blbec? Poznali by ste ma? Ja viem, že nie som Clark Kent, ale je tu zmena s tým, ako som vyzeral, keď som prišiel? Jednoznačne? Tak to mi stačí. Dobrý deň. Vy ste nový riaditeľ. Áno, tešíme sa na poradu. Či sme sa predtým už náhodou nevideli? Že vám dojdem po vedomí? Určite nie, ja mám tuctový obličaj. To mi hovorí každý. Prezentácia? Tak, tu na týchto grafoch jasne vidíme čísla za minulý týždeň. Že nech tú prezentáciu urobím poriadne? Tak 1,24 milióna a vy vidíte 2,11? Tak to mám asi zahmlené tie okuliare. Trochu cez ne zle vidím. Má to radšej prečítať ten v tej červenej košeli? Že ste podobnú dnes už videli cestou sem? Samo dnes stratil hlas? Tak to radšej prečíta Ena, nie? Ona má oveľa ženský, príjemnejší hlas. Eňa, môžeš čítať? Mám sa vrátiť späť do školy, že je to hrozná prezentácia? Prosím? Mám zopakovať tú vetu? Ktorú? Aha. Vráť sa späť do školy. Normálnym hlasom? Vráť sa späť do školy. Že to nie je môj normálny hlas? Niekedy mi preskakuje. To mám od puberty. To bolo ochlp. Tak konečne môžeme ísť domov. Čo tu stojíte? Už odišiel? Neodchádza? Že si prezeral moje auto a už pri ňom 20 minút stojí? Nemáte náhodou niekto cestu okolo môjho domu? Dnes budem pravdepodobne potrebovať odvoz.